Co môžem pre teba urobiť? Mohli by ste prosím povedať Lukymu, že s vami nespávam. Čo je toto? Svadba bude 21. června a ty tam nesi pozvaný. Trúbem sa o niečom porozprávať s Ivanom. A o čom? Má mladú babu. Čo? Nemá. Pozerá na teba presne tak isto, ako Peťko na mňa. Asi zavoláme, víte. Bude mať výborný námet na knižku. Panelák. Dnes o 20.30 na Jojke.